Zdravím všetkých, tu je Alfons späť vo War Thundery. Sice Battle Puzzle mi nesledujem, ale ak sa jedná o tieto pekelné šelmy, tak som urobil výnimku a dnes tu máme tajvanského Taipa 64, ktorého môžeme považovať za vzdialeného bratranca amerického M18 Hellcat. Dávame tam Shermana, ktorý to nešťastne pušnul a bol strestaný. Nachádzame sa na mape Pláne Normandie, čo je, povedzme si na rovinu, na nič mapa, ale vyzerá aspoň pekne, takže aspoň je tu slnečno a je vidno krásneho Hellcata. A máme tam AAčko, DCAčko, ktoré dostalo záchvat munície, krásne som to tam trafil. Túto mačku nájdete na rovnakom ranku, treťom, z BR57 a máme tam Pante. Oh, tak to bolo nádherné, tak to krásne. Koľko to mohlo byť, nejakých 800 metrov, možno asi skôr menej, nejakých 600. Jedná sa ale o iný podvozok, ktorý umožňuje dokonca sa otáčať na mieste za cenu trošku slabšej akcelerácie. Nemusíte sa báť, máme tu ale nový 500-koňový motor, ktorý dokáže Taipa 64 rozhýbať až na 72 km za hodinu. Používam skiny priamo z hry, síce nie teraz, pretože som si zobral ten klasický zelený, ale mám takisto aj púštnu kamufláž, ktorá je zase podľa mňa celkom pekná. Čo som nečakal, že Číňani budú mať nejaké tie skiny AKV-1R. Tá nemecká s dlhým kanónom to krásne dostala zozadu do veže. Bez toho, aby vôbec vedela, že som tam. No a ako vždycky, samozrejme, ako si si všimli, mám aj custom zameriavač, ktorý som si požičal od amerického Hellcata a zdá sa, že som tam nič netrafil, ale niečo tu strá z gulometu. Ťažko povedať, poďme ale ďalej. Pokiaľ máte záujem podporiť tento kanál, tak máte možnosť stať sa členom, kde môžete získať prístup k videám iba pre členov alebo napríklad odznaky vedame na komentárovej sekcii. No ale poďme k Taipovi. Ako som spomínal, zameriavač, tak máme tu osvedčenú klasiku, a to 76mm kanón M1, ktorý nesklame a podrží vás aj pri streľbe na ťažkopancerované ciele vďaka APCR M93 s penetráciou 190mm na 10m, ak by ste potrebovali z tohto kanónu vytiahnuť úplné maximum. Týchto nábojov vozím len málo, pretože vždy sa snažím nájsť riešenie inak ako práve hrubou silou, čo by malo byť moto Hellcatov, ktoré na svoje BR-ko nemajú nejak veľké a silné kanóny, čo znamená, že musíte využívať dobré manevrovacie vlastnosti, byť nevidený a dostávať sa k nepriateľom zozadu, kde práve APC-BC M62 s penetráciou 149mm na 10m dokáže rozpárať nepriateľské tanky na jednu ranu. A ja nemám depresiu, čo je taká klasika u čínskych tankov, aj keď sa jedná vlastne viac menej americký tank a Panther Ačko to dostal, ale stále má funkčný záver, takže môže byť nebezpečný a snáď nebude čakať návštevu odo mňa, že tam dojdem a dorazím ho. S pancerovaním iba 12mm a 25mm na veži by ste sa mali za každú cenu vyhýbať priamému stretu. Nie je problém chcípnuť na jednu ranu, hlavne kvôli umiestneniu munície, ktorá sa, a krásne, týpek to dostal. Ten panter sa otočil dosť nešťastne, síce má obrovský pancier čelne, ale na boku je úplne slabý. A máme tam ďalšie AAčko, ktoré to zase dostalo krásne do munície. Asi to, nie som si istý, či to nebol náhodou ten istý týpek. A máme tam T-34-ku. Tiež sa ale stáva, že ranu do korby rozchodíte vďaka relatívne vysokému počtu osadkárov, no chudák týpek v milk trucku, ktorých je 5, čo sa vždy hodí. Jednu vec ale by som ocenil, a to aby som mohol pekne poprosiť pána veliteľa, aby sa schoval do tanku, aby neprišiel k úrazu. Čo sa mi veľmi často stáva, že chcípnem práve kvôli tomu, že mi s gulometom sejmú veliteľa. No a máme tam nejaký tank ešte a tu T-30... Dáme tam... Ó, máme tam jak Panzeran, tak na toho by som potreboval APCR-ko a nejak lepšie ho trafiť, ale máme tam T-34, tak poďme najskôr k
T-34, ale mám tam APCR-ko, čo nie je úplne najšťastnejšia voľba. A dostal iba nabíjača. Poď, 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 nabí to, ja už vidím. Poď, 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 fire! Oh, to bolo tesné. Ja už som si myslel, že sa dostanem do hangáru, ale našťastie týpek asi rozmýšľal, aký námer dať, alebo ťažko povedať. A tu ste videli, že s APCR-kom naozaj treba dobre mieriť a... A teraz to ten jak panzer dostal, dostal... Celkom čočku ako. Ale stále môže strieľať a... A už mám iba dva APCR-ka a máme tam pantra! Cúvaj, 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 dostal som to od... Neviem či to, to asi bolo toho pantra. Toto nevyzerá dobre, poď, poď, poď. To... Asi aj obidvaja, no, tak to asi boli aj ty. Obidvaja, no, čo po mne pálili. Nachádzame sa na mape prístav Novorossijsk. Tu na môžete vidieť krásnu púšnu kamufláž, ktorá na tento tank veľmi padne a takisto ako aj tá zelená, tá čínska zelená, ktorú ste mohli vidieť v minulej bitke, vyzerá naozaj dobre na tomto tanku. Sice ja práve tieto zelené nemusím, ale pre tieto čínske tanky, ktoré možno pre vás nie sú úplne originálne, ale stále sa jedná o tanky, ktoré existovali a jedná sa o tanky, ktoré boli poskladané z iných tankov, čo je podľa mňa dosť zaujímavé na to, aby ste si možno tento Battle Pass vyjazdili. A máme tam Hellcata, ktorý nedáva pozor, tak krásne to dostal. Na toto... Na túto šancu som čakal zničiť, stretnúť sa s americkým Hellcatom, ktorý ale nedával pozor, takže to nebolo až tak ťažké. No a moja stratégia je dostať sa nejak dozadu a proste robiť stratégiu a la Hellcat. Máme tam M6, tak dáme to do veže a dostal záchvat. To som ale nečakal, že dostane muníciu. No a čo sa týka histórie, tak začiatkom 50. rokov ozbrojené jednotky Tajvanu obdržali veľký počet obrnených vozidiel od Američanov a Južnej Koreje. Jednalo sa prevažne o ľahké stíhače tankov M18 Hellcat a M24 Chaffee spolu s niekoľkými Shermanmi. V októbri 58 do výzbroje dostali aj M41 Walker Bulldog. Aj keď modernejšie tanky v tej dobe boli dostupnejšie, Tajvan si tieto staré tanky nechal a výrazne tak predĺžil ich papierovú životnosť v službe. V roku 69 nakoniec armáda vyradila tieto Hellcaty, čo zapríčinilo, že namiesto nich nemali žiadnu náhradu a tak sa rozhodlo o jednoduchom projekte, ktorý by dočasne nahradil rolu Hellcatov, dokiaľ by neprišlo nejaké lepšie riešenie. V roku 75 tak začal vývoj relatívne nového ľahkého tanku M64. Podvozok bol použitý z amerických protilietadloviek M42 Duster, ktoré Tajvan obdržal zarovno s Bulldogmi koncom 50. rokov. Tajvanskí inžinieri potom skombinovali už existujúce veže z vyradených Hellcatov, aby tak vytvorili nové, rýchle, ľahké tanky. Ešte v tom istom roku bol zaradený do služby s celkovým počtom 53 vyrobených kusov. Tieto stroje neboli nikde nasadené a ak by boli, ich štýl boja by musel byť upravený vzhľadom k tomu, že v tej dobe by sa mohli utkať aj proti sovietským hlavným bojovým tankom ako T-64 s kompozitným pancierovaním a neporovnateľnou palebnou silou, čo by znamenalo, že osádky týchto tankov by museli byť doslova neviditeľné a bleskovo prepadávať nepriateľské tanky zozadu a potom sa rýchlo vypariť. Máme tam Bulldoga, ktorého ako nezaujíma, že tu padli jeho teammatei a nemá tušenia, že som tu. V službe neostali dlho, pretože v roku 81 boli vyradené zo služby na dobro. Ako som hovoril, pušnul som to a mám tu celkom zaujímavú pozíciu, ktorá mi umožňuje takto úplne jednoducho ich prepadávať z boku. To nie je ani prepadávanie, to je doslova... To sú doslova jatka. Tipci ani nemajú tušenia, alebo... Chuť! Majú úplný tunnel vision a... Vôbec ich nezajíma, že som tu zničil niekoľko nepriateľov. Na tom istom mieste viac menej a...
Už iba... Máme tam tigra P, ktorý ma vidí. Tak a dostal. Máme tu ďalšieho tigra. Ou, tak ja som... Ja už som cúval, ale akurát tam prišiel Sherman, ktorý ma dostal s 50-kalom. No. Tak to je ten pancier. No a do tretice tu máme Berlín. Celkom v pohode mapa. A zase, takisto ako na predchádzajúcich mapách, sa v tejto bitke pozrieme na flankovacie vlastnosti, pretože sa chystám dostať za Reichstag. Väčšina ľudí by asi išla na Ačko, tam ide väčšina ľudí a nehovorím, že to je zlý nápad. Ale pokiaľ máte niečo rýchlejšie, tak aj pomalšie. Túto taktiku robím aj s Challengerom a to nie je nejaký extra rýchly tank. Jednoducho môžete využiť smoky, môžete využiť, ja neviem, teammateov, čokoľvek, aby ste prešli touto oblasťou, alebo jednoducho byť dostatočne rýchly, aby vás nikto nesejmul. Niečo si naskautíte a môžete ísť napríklad do lietadla. Čo je podľa mňa broken. Nemalo by to tak byť a skautovacia mechanika by mala byť pri najmenšom upravená, ale pri najlepšom odstránená úplne. Odbočil som ale. Dostávame sa k týmto budovám, kde väčšina ľudí ani nevie, že sa sem dá dostať a podľa mňa to je vynikajúce, pokiaľ máte nejakého flankera, jak je práve Hellcat a pokiaľ sa dostanete cez túto oblasť, cez ktorú som sa práve teraz ja dostal úplne na pohodu, pretože tu úplne nikto nie je, tak už sa môžete pripraviť len na akcičku, poriadnu akcičku. A máme tu T-34, ktorá to krásne dostala na výbuch paliva, čo ma celkom prekvapilo. Máme tam ďalší tank, ktorý som skautnul a je to Panther, ale veľmi na nič otočený, takže asi ho nepeniem takto. A zbytočne sa budem prezrádzať, keď môžem dávať one-shoty na nejaké iné tanky. Hranie proti slnku nie je úplne optimálne, ale dá sa s tým niečo. A máme tam Jagdpanthera, tak sorry, Panthera. Ale má kamufláž, jak Jagdpanther. Tak druhá rána to istí a dostal osádku. Nechcem veľmi strať úplne po všetkom, čo vidím, pretože chcem sa hlavne zamerať na to, aby som dával one shot, one kill, aby to tak minimalizoval šance, že tipci ma uvidia. Keď flankujete, je dobré vedieť aj spiatočku a ak by ste chceli rýchlo sa schovať, čo ale u tohto vzdialeného bratranca od starého Hellcata, tak nevláze, alebo teda nevie tak dobre ako ten americký. Preto jednoducho niekedy je lepšie sa otočiť na mieste, v čom je tento type lepší. Ďalším rozdielom oproti Hellcatu je, že máte k dispozícii ďalší 7mm gulomet, ktorý je ovládaný strelcom, čo sa hodí v situáciách, keď vám niekto vyradí kanón a jedná sa o veľmi ľahko pancerovaný tank, vozidlo, tak tento gulomet môže rozhodnúť o tom, kto pôjde do hangáru. Čo je fajn. Ale stále si myslím, že tie stroje sú vybalancované a tento Hellcat tu má výhodu pro gulometu. Máte takisto výhodu, že sa dokážete otáčať na mieste, ale nemáte tu spiatočku. Je jemne pomalší a samozrejme máme tu na menej munície. Ktorá mi ale ešte nikdy nedošla, takže až tak za... A je to mŕt... To vyzerá ako nejaká T-34. Ou, Dagarelko, OK. Chybička. Ale tak, dostal záchvatík. Ja si myslím, že to je úplne v pohode. A máme tam Ačko. Toho by som si radšej počkal, až by bol niekde tam. A za ten čas máme niečo... Á, počkať. Jak Panther. S 5-7 tankom tu ničím 6-3 monštra nemecké. Šelma proti šelme. Ja to robím také maličké pohyby, pretože nechcem ísť úplne ďaleko a
chcem vždy vidieť len malú oblasť. Zdá sa, že už som toho ako postrieľal dosť, že tu toho veľa nie je. Ani na sniper spote. A zo spawnu, tam bude asi iba ten Wirbelwind. Alebo Ostwind, ťažko povedať. A niečo sa blíži, ale to bude nejaké PTčko, alebo možno aj Ne, to BMP by nebolo, ale... Vypneme motor, chceme to hrať stealth, preca. A ide nám tam ASU 85, ktoré ale dostalo iba pás! Štartuj! Dobre, sme za stĺpom. Treba niečo vymyslieť, dáme tam taký... Nice! Týpek ani nestihol zareagovať na... Na mrštnosť Hellcata. No a... Máme to asi vyhraté, tak... Poďme ďalej, teda... Do hangáru. Sme v hangári, ako som hovoril na začiatku. Ja Battle Pass väčšinou úplne neriešim, ale tentokrát sa jedná o tank, ktorý sa mne osobne páči. Hraje sa perfektne a k tomu ešte s tým môžem expiť čínske tanky, ktoré by som aj tak nehral, ale môžem ich expiť pre prípad, že by som si chcel zahrať. Celkom zaujímavé čínske tanky, ako napríklad T-34-85 Gai, ktoré by som možno niekedy natočil. Alebo by som natočil ešte niečo, ak sa teda k tomu dostanem, ako napríklad PGZ-ko, čo je celkom dobrý stroj. A Čína ich má dosť málo, tých zaujímavých strojov, ale predsa nejaké má. A tento stroj je podľa mňa vynikajúci, hlavne na to, ak nechcete nejak extra hrať Čínu, alebo kupovať prémiáky, čokoľvek, ale jednoducho chcete si zahrať nejakú čínsku srandu, ktorá je viac menej americká, ale stále to je čínske, pretože Američanov by asi nikdy nenapadlo proste dať tam Dustra a Hellcata, ešte to používať v 70-tych rokoch, ale pre mňa, za mňa tentokrát to je dobré. Tento Battle Pass je podľa mňa veľmi dobrý a určite pôjdem po tomto Hellcate, aby som ho mal teda navždy a nie iba na testovaciu jazdu. A to by bolo asi všetko. Dúfam, že som toto video páčilo. Nezabudnite ohodnotiť, pozdieľať a my sa vidíme na budúce.